Je streda 27. marec, pripravené sú najnovšie správy. V Srbsku bol včera poprvýkrát aktivovaný systém Pronadime vo svete známy ako Amber Alert z dôvodu zmiznutia dvojročného dievčatka v dedine Baňsko pole pri Bore. Vďaka tomuto systému za krátky čas bola o hľadaní dievčatka informovaná celá krajina, informácia o jej zmiznutí, o lokalite, výzore dieťaťa a kontakte, kam sa ozvať v prípade akýchkoľvek informácií. Je vysielaná nielen vo všetkých médiách, ale zverejňovaná je aj v pravidelných intervaloch na autobus, autobusových a železničných staniciach, na letisku a dialniciach. Podľa najnovších informácií, pátranie po nezvestnej Danke Iličovej stále trvá. Stratila sa včera o 13.45, má hnedé vlasy, ktoré mala zopnuté do copu. Je vysoká 85 cm, na sebe mala oblečenú olivovo-zelenú vetrovku, fialové nohavice, a čierne tenisky. Do pátracej akcie sa i hneď zapojili nielen polícia a hasiči, ale aj ďalšie bezpečnostné zložky členovia Horskej záchranej služby a tiež občania dobrovoľníci. Pri pátraní sú použité aj špeciálne vycvičené psy, helikoptéry a drony. Polícia skontrolovala všetky okolité objekty, prehľadáva vozidla, zatiaľ však nenašli ani jednu stopu, ktorá by viedla k nájdeniu dievčatka. V prípade akýchkoľvek informácií, ktoré by pomohli viesť k vyriešeniu prípadu. Kontaktujte číslo polície 192. Prejdeme na agentúrne správy. Prezident Aleksandr Vučič sa dnes v Belehrade stretol s veľvyslancami krajín Kvinty, a to sú Spojené štáty americké, Veľká Británia, Francúzsko, Taliansko a Nemecko a s predstaviteľmi Európskej únie. Viedol s nimi dlhý a otvorený rozhovor, najmä na tému politickej situácie na Kosove a Metochii. V Bruseli sa za posledných 10 dní konali dve stretnutia v rámci dialogov na úrovni hlavných vyjednávačov, kde bolo témou hľad riešenia po zrušení dinára ako platobného prostriedku na Kosove a Metochii. K žiadnej dohode sa nedospelo a preto ďalšie stretnutie v Bruseli je naplánované na 4. apríla. Vúčič sa naposledy stretol s veľvyslancami Quinty 31. januára. Predsednička shromaždenia Srbská Anna Brnabičová sa dnes stretla s veľvyslancom Spojených štátov amerických v Srbsku s Kristoferom Chilom. Išlo o ich prvé stretnutie potom, ako sa Brnabičová stala predsedničkou shromaždenia. Obaja vyjadrili nádej, že v budúcnosti budú mať dobrý vzťah a spoluprácu rovnako, ako to bolo v prípade Brnabičovej predchádzajúcej funkcie. Brnabičová vyjadrila svoj zámer nadviazať dialog s opozíciou a zdôraznila, že nazajtra naplánovala konzultácie, na ktoré pozvala všetky poslanecké kluby. Na pondelok zvolala zasadnutie kolégia, kde sú tiež pozvané všetky poslanecké kluby. Veľvyslanec Hill zaželal Brnabičovej veľa šťastia v úlohe predsedníčky parlamentu a pochválil jej rozhodnutie budovať dialog so všetkými poslancami. Minister financií Siniša Mali dnes vyhlásil, že jednou z najdôležitejších informácií po skončení stretnutia misie Medzinárodného menového fondu Srbska je dosiahnutie súhlasu v súvislosti so zmenou metodológie rátania ceny plynu pre hospodárstvo, čo znamená, že od 1. mája sa v oblasti hospodárstva bude platiť za plyn menej. Bude to mať vplyv aj na otváranie nových pracovných miest. Ako vyhlásil Mali, Srbsko sa stále snaží o politiku rastu a o tom, aby sa občania vo svojej krajine mali lepšie. Srbsko si napriek mnohým výzvam udržalo makroekonomickú stabilitu, ekonómia rastie a inflácia klesá. Otvárajú sa nové fabriky, prichádzajú noví investori a to napriek obrovským výzvam, ktorým treba v dnešnom svete čeliť. Podľa ministra jednou z najväčších šancí na ďalší rozvoj krajiny bude Expo 2027, kde bude Srbsko hostiteľom. Na dnešný deň v roku 1999 na pole pri Sriemskej dedine Buďanovce sa zrútil americký tzv. neviditeľný bombardér F-117A, ktorý bol zostrelený proti lietadlovou obranou vojska Jugoslávie. Išlo o najväčšiu potupu vojenského letectva Spojených štátov amerických, ktorej nemohli uveriť ani v NATO, ani vo Washingtone. Ako pre RTV Stará Pazova porozprával niekdajší člen posádky protivzdušnej obrany, v NATO útokoch na našu krajinu George tyč z Golubinec pred 25 rokmi, presne na dnešný deň, 27. marca, na tretí deň po začatí bombardovania zo strany NATO, naše vojenské sily zostrelili americký bombardér, ktorý dovtedy bol neviditeľný a preto na ňo nikto neútočil. Pre príslušníkov nášho vojska aj pre civilistov to bola silná motivácia a morálna injekcia, aby sa mohli postaviť brutálnej agresii. Posádka najprv ani nevedela, aké lietadlo zostrelili. Maletyč spomína, že po 1,5 hodine dostali rozkaz, aby sa premiestnili na novú lokalitu do Prchova keď s kamionom a technikou vyšli na lokálnu cestu. Vojenská polícia ich zastavila a gratulovala im, vysvetľujúc, že sa posádke podarilo zasiahnuť neviditeľnú F-117. Tento dátum je pre George'a Maletyča významný ešte z jedného dôvodu. V ten deň má jeho starší syn narodeniny. Pred 25 rokmi, keď George gratuloval svojmu synovi a poboskal ho, na odchode z domu mu syn zaželal, aby zostrelili nejaké nepriateľské lietadlo. Sin sa narodil o 20:45 a posádka zostrelila bombardér o 20:42. Na taký deň sa naozaj nedá zabudnúť. Od 21. do 28. marca zaznamenávame Medzinárodný týždeň solidarity a boja proti rasizmu a rasovej diskriminácii. V Srbsku existuje stratégia pre sociálne začlenovanie Rómov do roku 2030 a obec Stará Pazova sa snaží pomáhať rómskej populácii, aby mali najmä vyhovujúce podmienky pre bežný život. Obec zabezpečila pre Rómov 30 bytov na Fruškohorskej ulici, zabezpečila im miesto pre prácu, zľavnené cestovné z miesta bydliska do školy pre žiakov a tiež zabezpečila štipendia. Ako povedala koordinátorka pre rómske otázky Eldena Staničová, členovia rómskej národnostnej menšiny sa zapájajú do aktivít na ochranu a promóciu rómskej spoločnosti a kultúry. Čoraz viac rómskych detí navštevuje materské a základné školy a dokonca čoraz viac je aj rómskych študentov na fakultách. Spolupracuje sa s inštitúciami na základe, čoho rómovia získavajú prácu. Viacero Rómov pracuje ako učitelia rómskeho jazyka alebo osobní asistenti a sú si vedomí, že ich jazyk nesmie zaniknúť. Ako Staničová uzavrela, bez ohľadu na farbu pleti a národnosť, ústava hovorí, že všetci bez rozdielu sme rovnakí. Dobrá správa pre žiakov vo Vojvodine. Od zajtra sa nejde do školy, začínajú jarné, respektíve veľkonočné prázdniny. Ministerstvo školstva Srbska sa riadi dvoma školskými kalendármi. Jeden je platný pre územie AP Vojvodiny a druhý platí pre ostatnú časť krajiny, ktorá je južne od Vojvodiny. V oboch kalendároch sa uvádzajú veľkonočné prázdniny, ale nie v rovnakom termíne. Žiaci vo Vojvodine budú mať prázdniny už zajtra, teda od čtvrtka 28. marca do stredy 3. apríla a do školy sa vrátia 4. apríla vo štvrtok. Veľkonočné sviatky budú poslednými prázdninami do konca školského roka. Ostaneme ešte pri téme škola. Predstavením lajanie na zvezde, teda brechanie na hviezdy, ktoré pripravili talentovaní žiaci Gymnázia Branka Raditeviča v Starej Pazove, sa dnes slávnostne zaznamenal Deň Gymnázia. Predstavenie si prišli pozrieť profesory, rodičia, terajšie aj bývalí žiaci a tiež členovia lokálneho spoločenstva. V úvode sa prítomným prihovoril riaditeľ Gymnázia Miroslav Markovič, ktorý okrem iného vyzdvihol veľkú hrdosť na početné dosiahnuté úspechy na rôznych súťažiach, ktorých je z roka na rok stále viac. Staropazovské gymnázium už po dlhé roky pestuje kvalitu vzdelávania a rozvíja talenty svojich žiakov. Vo štvrtok v Starej Pazove bude prevažne oblačno s teplotami od 9 po 20 stupňov, mierny vietor za fúka z juhozápadu. Ďalšie dni ešte oteplenie, takže celú veľkú noc by malo vládnuť pekné jarné počasie. Ešte spomenieme o Slávenkine. Vo Vojvodine meniny oslavujú dnes ale na Aneta, Zajtra, Soňa a Rastislava. Na dnes je to zo správ všetko. Želáme vám príjemný večer.